Takže mám tu špeciálne želanie od Kmotrovcov, pre Suňura a Vieru, od Zdena a Aničky. Keď ja pôjdem do kostola. Takže dobre teda, no, tak na to. Što by mal spívať Majo, keď ja pôjdem do kostola, ale tak ja to preveziem. I keď ja pôjdem i do kostola, klaknem si ja do i opýtam sa Pána Boha, ako sa má moja milá, ktorú som tak miloval. I keď ja pôjdem i do kostola, klaknem si ja opýtam sa Pána Boha, ako sa má moja milá, ktorú som tak miloval. I nikto nevie, že ja ju mám rád, že ja budem na ňu s láskou opýtam sa Pána Boha, ako sa má moja milá, ktorú som tak miloval. I nikto nevie, pre Suňura a pre Vieru a Kmotrovcov.